Najjemnejšou technológiou približovania dreva v lese sú kone. Na lesnej správe v Bratislave majú s ich využívaním dobré skúsenosti. Jo, mali. Momentálne sa nachádzame v poraste 604B pod Veľkým Javorníkom s vekom 20 rokov. V podstate sme v najvyšších polohách našej lesnej správy vo 4. lesnom vegetačnom stupni, ktorý má aj názov bukový. Z toho vyplýva aj drevinové zloženie. Väčšinou je tu búk s prímesou ihličnatých drevín. Vykonávame tu prvý výchovný zásah, prvú prebierku do 50 rokov, kde nezastupiteľnú úlohu hrajú kone. Vyodali troška, hojta. Pomaly. Vyodali. S koňmi v lesoch pri hlavnom meste pracujú chlapi až z Lendaku, z obce pri slovensko-poľských hraniciach. Chodia sem na týždňovky. Na týždňovky chodíme, no tak do piatku, sobota, nedeľa. V nedeľu po obede ideme, niekedy v pondelok. Od malička sme mali kone, oco môj bačoval, no tak vozil si kone, s koňami syr. Venuje sa tomu iba oco, 25 rokov, možno aj viac. Kone používame, noriky muránske máme 3. No to už používame nejakých 10-15 rokov, tiež noriky muránske. Výšta, každý furman má obľúbené svoje plemeno. Aj poľské kone sú dobré, ale pre mňa sú najlepšie noríky muránskeho typu. Sú to kone od malička vychované v tom teréne. To on sa nebojí, hoci kde je járok, to niektorý kôň spozerá, bojí sa tam vojsť, alebo niekde do kopca. A toto to vyjde všade. Od 4. roka treba ich začať učiť a pracovať pomaličky s ním. Hneď ho nezaťažovať, ale tak postupne, pokiaľ on si zvykne na takú ťažšiu robotu. Chodia sem na týždňovky s tým, že kočiš tu musí zostať aj cez víkendy kvôli tomu, aby sa mohol postarať o kone. Ráno vstanete, odkrmíte ho, musíte ho dobre nakrmiť, aby bol silný. A potom cez deň v priebehu práce v robote kľud, tak s kľudom treba s ním robiť. Vyodali. Vio, no to je dopredu, výšta, to je doľava, hojta, to je doprava. Alebo to je stop, pomaly, no to je pomaly, a tak. Jo, kročík, pomaly. Na prácu koní v lese je vhodné akékoľvek obdobie. Väčšinou sa snažíme práve tieto výchovné zásahy v mladých lesných porastoch vykonávať v zime, a to z toho dôvodu, že sa najmenej poškodzuje zostávajúci porast. V lete kone presúvame do lokalít, aby sme vykonali ťažbové zásahy vtedy, keď do lesa chodí najmenej návštevníkov. Druhá vec je, že v lete sú veľmi vhodné klimatické podmienky na približovanie dreva, kde čo najmenej poškodíme existujúce turistické cyklistické trasy. Na Devínskú Kobylu už aj podľa názvu lokality kone naozaj patria. Chlapi tu aj počas predchádzajúceho letného obdobia spracovávali najmä suché a choré stromy. Treba, aby ten les sa prečistil tou formou, že teda zlomené stromy, ale hlavne suché duby, ktoré napadá grafióza, sa vyťažia von z tých porastov a odvezú preč. Sú ľudia takí, ktorí povedia, že však to tak mohlo zostať, však čo? Však aspoň bol kľud, aspoň nebol tu hluk tých traktorov a píl. No ale nakoniec však som im ukazoval, tiež sme tu ťažili nejaké porasty pred pol rokom a tiež tu boli také ohlasy na tie, čo to tu robíme a neviem čo. Ale už teraz, keď som im to ukázal, hovorím teraz, jak to vyzerá. No, že už to není vidno ani, že sa tu niečo robilo. No tak vidíte, to je jak operácia, po operácii tiež je človek oslabený, krvavý, bolestivý, no a sa vystrábi aj, chvála Bohu, v poriadku a ide ďalej. No, takisto je to aj s lesom. Benefity približovania dreva koňmi sú, že sa nepoškodzuje tak pôda lesného porastu, že sa tak nepoškodzuje zostávajúci porast, teda stromy, ktoré majú zostať v lese. Kôň ťahá od pňa stromy na tzv. Vývozné miesto. To sú linky, ktoré už sú vytvorené a po tých linkách potom
traktor takto nahrobkované drevo odtiahne na odvozné miesto.